Nachádzame sa na sídlisku Mateja Korvina vo Veľkom Mederi, kde nám do ponuky pribudol trojizbový byt. Hľadáte pokojné rodinné bývanie alebo investičnú príležitosť? Dnes vám ponúkam na predaj priestranný trojizbový byt s zasklenou lodžiou na sídlisku Mateja Korvina. Byt sa nachádza na 4. poschodí z 8 v bytovom dome s výťahom. Na poschodí sú iba 3 byty, čo znamená viac súkromia a pokojné bývanie. Dispozične byt ponúka vstupnú chodbu s úložným priestorom, praktickú špajzu, kuchyňu, kúpeľňu s vaňou, samostatné WC a obývačku so vstupom na zasklenú loďiu, spálňu a detskú izbu. Byt je bestiar, takže je možno financovaný hypotékou. Bytový dom bol zateplený pred 4 rokmi a má nový výťah. Lokalita ponúka kompletnú občiansku vybavenosť, v pešej dostupnosti máte školu, škôlku, obchody, zdravotné stredisko a detské ihriska. Samozrejmosťou je dobré dopravné napojenie a bezproblémové parkovanie.